Príjemné popoludne vám všetkým prajem. Vítajte pri poslednom dieli Microsoft 365 Copilot Chat Akadémie. Ja som Zuzka Molčanová a posledných 17 týždňov som vás takto v stredu vždy po 15. hodine vítala a vítam vás aj dnes na poslednej časti tejto akadémie. Som naozaj veľmi rada a veľmi hrdá na to, ako sme v spolupráci s Microsoftom my v Arikome pre vás pripravili takýto už s dnešným webinárom 17-hodinový ucelený kurz pre učiteľov, ako začať používať Microsoft 365 Copilot Chat v školách od úplných základov až cez metodické využitie, aj potom nejaké špecialitky, k čomu sa radí aj dnešný webinár. Čo všetko sme pre vás spravili, nájdete na stránke arikoma.sk/edu/copilot. Ja vám to aj teraz skúsim poslať tu do chatu. Super. A na tejto stránke, ktorú sa aj posnažím vám ukázať, nájdete prehľad všetkého, čo sme urobili. Pre vás bude najzaujímavejšie to, že my samozrejme po dnešnej sérii zaktualizujeme tú stránku a namiesto tém a termínov tu už nájdete aj odkaz na nahrávky všetkých týchto webinárov. Nájdete ich aj tuto v časti online workshopy YouTube playlist, pretože práve na našom YouTube kanáli moji kolegovia Tomášovia pravidelne a Tomáš Hubina, ktorý si tu pripojený, vďaka za to, lebo si pravidelne pripravoval tieto podklady pre učiteľov, aby ste vy sa mohli dostať čo najskôr k nahrávkám z týchto webinárov. A už k dnešnému dňu všetkých 16 webinárov, ktorých prebehlo, máte zverejnených. Je to bez poplatku, zadarmo, pre všetkých. V podstate na celom svete. Zatiaľ, kým rozumiete slovensky a možno keď YouTube dá nejakú vychytávku, že to sa bude automaticky prekladať do iných jazykov, tak aj v iných jazykoch. A pri každom videu, keď si ho takto rozkliknete, a ja zastavím, nech sa to nespustí a nech ma nepočujete dvakrát rozprávať, tak pod každým videom je nielen ako keby krátky opis, že čo obsahuje ten webinár, ale aj kapitoly alebo jednotlivé časti, čo sa na danom webinári preberalo. A ak z posledného webinára vás zaujímala téma plán lekcií pre Minecraft Education, stačí kliknúť na túto časovú pečiatku 2750, keď na to kliknete, tak automaticky vám spustí video v tej konkrétnej časti, kde sme ukazovali napríklad plán lekcií pre Minecraft Education. A toto je veľmi praktické, lebo naozaj nemusíte pozerať celé video od začiatku do konca a hľadať, že kde to asi tá Zuzka spomenula, ale je to tu pekne nakapitulované, takže vďaka Tomáš za to, že si na to myslela, že takto učitelia to môžu využívať. Takže 16 hodín a verím tomu, že aj dnešný webinár čoskoro sa nám podarí vám ho tu vypublikovať a na jednom mieste budete mať všetko k dispozícii. Takže to je informácia k vzdelávaniu, pretože pýtajú sa nás učitelia, že chceli by sme začať, ale nevieme ako, alebo teraz sme sa dozvedeli o tejto akadémie a je to už posledný diel, takže naozaj od začiatku, od prvého diela, ktorý sme urobili začiatkom februára, postupne tu všetko nájdete. Ja viem, že zase povedať niekomu, že 17 hodín, tak to sú aj 2 plné pracovné dni a ešte 1 hodina navyše, ale postupným dávkovaním. Možno cez leto si nájsť počas dovolenky na to nejaký priestor, skúsiť si pozrieť, vyskúšať. Tiež by som chcela dať do pozornosti aj webináre, ktoré sme robili pre správcov a zo začiatku aj učiteľov a tie sú v zozname Arikoma Edu. Ja vám pošlem aj teda odkaz na YouTube playlist Akadémie a pošlem vám aj odkaz na tento playlist Arikoma Edu, pretože som asi klikla na video, pretože posledný webinár, ktorý sme mali minulý týždeň, bola Akadémia pre digitálnych školníkov so zameraním na to, ako, to bol Tomáš, ako sprístupniť Microsoft 365 Copilot Chat v škole
z pohľadu správcu. Takže nájdete tu už aj také video, pretože existuje taká príručka pre správcov, ktorú sme už zverejnili tento týždeň ako takú čerstvú novinku a budeme ju komunikovať aj správcom. Takže tu nahrávka a následne cez stránku, ktorú som vám poslala, tak zaujímavá časť sú príručky a podporné materiály, pretože na prvom tlačidle materiály a príručky nájdete príručku základy, to je táto príručka Copilot Chat, to sú základy, to sme vám ukazovali už od začiatku februára, ale máme teraz novú čerstvú príručku Microsoft 365 Copilot Chat, príručka pre správcov. Ako nastaviť jednotlivé parametre Microsoft 365 prostredia tak, aby bolo bezpečné na používanie učiteľmi a žiakmi. Takže vidíte, že ide o rozsiahlu cez asi 35 stránovú príručku, ktorú môžete si bezplatne stiahnuť a bude distribuovaná aj správcom Microsoft 365 prostredí cez ministerstvo školstva. Na príručku, na ktorú som extra hrdá, že sme v spolupráci s kolegami Tomášmi pripravili 77-stranovú príručku Microsoft 365 Copilot Chat pre školy, ktorú si viete stiahnuť zadarmo s jedinou podmienkou, že zadáte tam svoju e-mailovú adresu a tento týždeň budeme pre vás finalizovať tzv. Knižnicu promptov alebo taký materiál na pomoc, ako začať tvoriť prompty v Microsoft 365 Copilot Chat aj s inšpiráciami od vás, učiteľov, pre učiteľov. Máme už výsledky súťaže Copilot Inšpirácie z AI, máme 3 víťazov, boli kontaktovaní e-mailom, takže tešíme sa, že ste sa zapojili, až tuším, že 100 učiteľov sa zapojilo do tejto 6-týždňovej súťaže pre učiteľov na celom Slovensku a ďakujeme za to, že ste skúšali tie prompty, vytvárali a plnili tie zadania, ktoré sme urobili a venoval sa tam vám aj kolega Tomáš Bujňák, takže vďaka jemu za to. No a takým vyvrcholením toho všetkého bude budúci týždeň v útorok a stredu konferencia Arikoma EduHub, ktorú už teda finalizujeme. Posledné miesta sa už zaplňajú a budeme tam mať aj workshop na Microsoft 365 Copilot Chat, taký poradenský stánok na využitie tohto nástroja umelej inteligencie v triede a podobne. Takže toto bude už taký úplný záver celej tejto iniciatívy s názvom Microsoft 365 Copilot Chat pre školy. Takže bola to jazda od začiatku februára, bolo to zaujímavé, bolo toho aj veľa niekedy, takže si veľmi vážime, že ste tu boli s nami a že stále aj možno nás budete sledovať z nahrávok. Veľmi sa tešíme, že ste chodili na tieto naše aktivity. No a dnešná téma tohto posledného webinára, ja som si to zámerne nechala na záver, je odomknite plný potenciál Copilota. Pretože dobre vieme, že Microsoft 365 Copilot Chat je vlastne súčasťou tej licencie, ktorú máte z programu DigiEdu od ministerstva školstva, ale existuje aj licencia platená Copilota, ktorú buď si môžete zakúpiť, alebo škola vám môže zakúpiť a niektorí z vás ste aj cez financie ministerstva školstva si zakúpili túto licenciu pri organizácii AI dní, alebo tak nejaký to malo názov. Takže niektorí učitelia už majú možnosť využívať aj platený Microsoft 365 Copilot. Čo by to bolo za Microsoft, keby sa nezmenilo licencovanie aj za nejaké tie posledné 2-3 mesiace? Udialo sa to a trošičku sa nám pomenili názvy, ale nemusí to byť nič extra komplikované a náročné. Uvidíte, skúsim vám to tak trošku priblížiť. Takže rozlišujeme 3 verzie Copilota. Copilot Chat, ktorý je taký základný. Ja som pochopila z toho opisu, že Copilot Chat je aj súčasťou kont, ktoré nie sú školské, dobre, ale môže byť aj Microsoft 365 Copilot Chat aj školský.
Potom existuje Microsoft 365 Copilot základný, teda basic, ale vidíte, že tu je ten rozdiel M365, čiže máte aj licenciu Microsoft 365, teda toto tu už je školský účet. Vysvetlíme si o chvíľku, čo znamená štandardný prístup ku Copilotu v aplikáciách. No a potom je Microsoft 365 Copilot Premium a to je ten platený nad rámec Microsoft 365 A3 licencie a vysvetlíme si o chvíľku, čo znamená prioritný prístup. Podľa čoho ja sa orientujem, existuje takáto stránka, ja ju vám aj skúsim otvoriť, že m365maps.com a na tej stránke sú rôzne licencie. To možno, že vás toto vystraší viac, ale existuje tu také niečo, že Copilot. A všimnite si, že na tejto stránke je prehľadne uvedené, ktoré časti alebo funkcionality sú súčasťou tej premium licencie a ktoré sú súčasťou tej basic licencie. Čiže vidíte, že aj Copilot Chat Basic je podmnožina, matematicky vyjadrené, je súčasťou Microsoft 365 Copilot Basic. Prečo som vám aj poslala odkaz na túto stránku? Ja ju považujem za prínosnú kvôli tomu, že nestihnem ja vám dnes ukázať všetko, čo sa nachádza v tejto premium licencii. A ak by vás zaujalo viac, že chcete používať Copilota vo OneNote, tak táto stránka je klikateľná. A keď si ťuknete na Copilot in OneNote, tak vám sa otvorí celá podporná stránka spoločnosti Microsoft. Ja to skúsim dať znovu načítať. Celá podporná stránka len na Copilot vo OneNote a vidíte, že je v slovenčine. Čiže naozaj, ako si vytvoriť zoznam úloh vo OneNote, ako si vytvárať projektové plány vo OneNote a máte tu presný postup a návod, ako postupovať v slovenčine. Takže toto ja považujem tú stránku za prínosnú. Je taká, že externá. Tá M365 Maps nie je stránka od firmy Microsoft, ale myslím, že to tvorí bývalý zamestnanec Microsoftu a prelinkováva to takto na existujúce už stránky, ktoré Microsoft má. Takže ja som hlavne pri príprave tohto webinára vychádzala z týchto stránok a dovolila som si len povyberať niektoré časti, lebo naozaj to za tú hodinu alebo 45 minút by sme to ani nestihli. Dobre, štandardný a prioritný prístup k funkciám. Všimnite si, že v Copilot Premium licencii sa nachádza AI Priority Access, čiže prioritný prístup, kdežto tuto nižšie v tej základnej licencii sa nachádza AI štandardný prístup, AI Standard Access. Je zaujímavé, že v Copilot Chat Basic je AI Priority Access, to nie som si istá, či náhodou nie je chyba, ale tak možno, že je to v poriadku. Takže aký je rozdiel medzi štandardným a prioritným prístupom? Prioritný prístup je v tej platenej licencii a prioritný prístup znamená, že vám bude umelá inteligencia, ten Copilot, odpovedať rýchlejšie, konzistentnejšie počas dňa a aj vlastne počas nejakej tej špičky, kedy má, ja neviem, ten model alebo ten nástroj vysoký dopyt zadaní. Možno to poznáte z iných nástrojov umelej inteligencie, že už existuje aj také, že v rámci aj plátenej licencie máte len niekoľko, nazvime to, kreditov, že si viete četovať a keď už si tie kredity miniete, tak napríklad na 5 hodín sa vám proste ten nástroj deaktivuje. Existuje teraz jeden taký nástroj. V Copilote toto zatiaľ nie je. Čiže Copilot môžete používať stále. Ak máte prioritný prístup, teda s tou platenou licenciou, Microsoft vám garantuje, že stále budete mať prístup, nebudete mať tam žiadne bloky ani výpadky a že naozaj
to bude rýchle a konzistentné stále. Kdežto pri tom štandardnom prístupe Microsoft negarantuje, že hneď budete mať prístup k tým najvýkonnejším modelom, ale že keď bude vysoký dopyt, tak budú sa prioritizovať tí ľudia s prioritným prístupom a vám napríklad pridelia nižší model, alebo to bude neskôr odpovedať, alebo trošku pomalšie to bude spracovať a podobne. Takže toto je rozdiel medzi štandardným a prioritným prístupom k funkciám. Vybrala som si aj Copilot v rôznych aplikáciách, ktoré sa nachádzajú v Microsoft 365 prostredí. Jeden z takých zaujímavých je OneDrive. Opäť teraz, keď pôjdeme na túto stránku, na tej mapy, ak by ste chceli ísť do hĺbky, tak len si ťuknete na Copilot vo OneDrive, Copilot in OneDrive a načíta sa vám celá príručka k OneDriveu aj časti s Copilotom. Čiže vidíte, že je tu nejaké, že začíname, že dajú sa súbory zhrnúť, že dajú sa súbory porovnať a teraz akým spôsobom to máte urobiť. Je tu prehľadný návod, kliknete si a prejdete tieto kroky a budete vedieť sa dostať k tomu. Je pravda, že ja úplne som niektoré funkcionality vo svojich licenciách nenašla. No a teraz, že ako zistíte, že ktorú licenciu máte? Tu som prihlásená s kontom Molčanová Zuzka. To je moje demo konto, ktoré som vám používala celý webinár s nicknameom Zelený 2. A pod svojím menom nemám nič uvedené. Všimnite si, to je prázdny priestor. Ale teraz sa prepnem do iného konta. To je toto konto, kde mám tam Zuzana Molčanová. A všimnite si, že pod tým mám uvedenú licenciu M365 Copilot Premium. Čiže v tomto konte mám tu platenú licenciu. A teraz keď vrátim sa naspäť do toho druhého, tak tuto mám len tú obyčajnú licenciu Copilot Chat. Ono to tu ani nepíše. Ja pevne verím, že sa to tam postupne zobrazí, že čo to za licenciu tam máte. Uvidíme. Hej, ale zatiaľ sa to nezobrazuje. Taktiež si všimnite, že ešte jedna zmena, že pri tejto Copilot Chat verzii, tej súčasťou licencie Microsoft 365 a 3, sa nám zmenilo, že spúšťač aplikácií 9 bodiek je naspäť v ľavej časti, v ľavom paneli. A tu vlastne sa viem dostať k ostatným aplikáciám. Kdežto paradoxne pri tej platenej licencii mám ešte stále aplikácie úplne dole nad svojim menom. Ale predpokladám, že len postupom času sa dostaneme k tomu, že aj tieto aplikácie budú presunuté hore na tých 9 bodiek do spúšťača aplikácií. Uvidíme. Hej? Ale zaznamenala som tento rozdiel ešte. A pritom to je všetko v jednom prostredí. Hej? To nie sú rôzne školské prostredia. Dobre, takže spustíme si aplikáciu OneDrive. Tak ja toto zatvorím, lebo som si tam predtým niečo skúšala. Dobre, takže otvorím si aplikáciu OneDrive, dám si znovu načítať. Učiteľský účet pri licencii A3 má Copilot Basic. Super, ďakujem za doplnenie. Perfektné. Teším sa, že aspoň vieme, že v ktorej licencii sa vieme pohybovať. No, teraz ja sa nachádzam vo svojom OneDrive, kde mám uložené svoje dokumenty. Teraz si všimnite, že keď nadídem na nejaký dokument, tak mne sa pri ňom zobrazia ikony, 3 bodky, zdieľania, to poznáme, obľúbená hviezdička, ale je tu aj práve ikona Copilota. Ja keď si na to kliknem, tak mám ďalšie možnosti, ako môžem s týmto dokumentom pracovať. Napríklad hneď prvé je zhrnúť. Takže keď si na to kliknem, nemusím ani otvárať dokument. Klikla som na Copilota, povedala som mu, že zhrň tento dokument, vybrala som položku zhrň tento dokument. A čo sa teraz udeje, že Copilot si ten dokument prečíta, a takto priamo v okne OneDrive mi urobí zhrnutie toho dokumentu, ktoré tam je. Čiže vidíte, postupne to generuje, že je tam nejaká mechanika kvapalina plynov, nejaký hydrostatický tlak, stlačiteľnosť, spojené nádoby a atmosférický tlak. A ešte to ďalej pokračuje.
Hej? Čiže zhrnutie dokumentu. Len takto v náhľade. Hej? Že nemusím ani otvárať ten dokument. Poďme ďalej, čo nám to môže ponúknuť, je vytvoriť najčastejšie otázky. To znamená, že mám tam nejaký opäť dokument, ktorý si prečíta Copilot a pripraví vám najčastejšie otázky, ktoré môže sa buď žiak, alebo vy, alebo na základe analýzy používateľ pýtať, že čo asi, k čomu nerozumel, alebo podobne. A je to veľmi praktické v tom, že keď máme takýto dokument a dáme si takto vygenerovať otázky, tak tieto otázky môžu byť pre vás takou inšpiráciou, že čo sa pýtať žiakov, že ako určiť hustotu kvapalín, aký je postup merania hmotnosti, že len potrebujete rýchle otázky na základe dokumentu, ktorý ste im distribuovali a necháte si ho takto vygenerovať. Dobre, prišli nejaké otázky do chatu, ja by som vás poprosila, pokiaľ sa dá, tak do otázok a odpovedí, ale dobre, či bude záznam z tohto stretnutia? Áno, my všetky webináre nahrávame a dávame na náš YouTube. A či používame platenú licenciu Copilot Chat A5, mám takú licenciu, že Microsoft 365 A5 a súčasťou je Copilot Chat, ale podľa mojich vedomostí ten Copilot Chat je rovnaký, či máte Microsoft 365 A3 alebo Microsoft 365 A5. Je rovnaký. Hej? Dobre, takže takto. Predpokladám, že to bola otázka na mňa, ale ešte raz by som vás poprosila, že chat, pokojne si vyzdieľajte svoje skúsenosti. Ak by ste mali otázky na mňa, tak prosím do tej časti otázky a odpovede. Ak ste sa to chceli spýtať ľudí, ktorí sú na online hovore, na webinári, tak sa ospravedlňujem. To som odpovedala. No, ja tu mám, to, čo teraz ukazujem, sú všetky, je s licenciou, ako som spomenula na začiatku, Microsoft 365 Copilot Premium. Preto sme si, ešte raz možno vrátim snímky prezentácie, že rozlišujeme Copilot základné. Ak vy máte, ja tuším, že ste písali, že máte Copilot Basic, tak máte túto licenciu M365 Copilot Basic. Hej. A ja ukazujem funkcionality dnes špeciálne z Microsoft 365 Copilot Premium. To je, že vyťažte Copilot na maximum, čiže dnes budeme si ukazovať hlavne tie funkcionality, ktoré sú v tej nadrámec platenej licencii. Dobre? A tu je vlastne to porovnanie, že tu je ten Premium vľavo a vpravo je ten Basic, ktorý vy máte. A ja budem dnes ukazovať z toho Premium niektoré časti. Takže aj ten prioritný a štandardný prístup a teraz, keď sme sa dostali k OneDrive, ak tú funkciu tam nemáte, tak je to správne, lebo máte Basic licenciu a ja ukazujem Premium. Dobre, takže generovanie otázok z dokumentu, môžeme si ich skopírovať a niekde použiť, alebo dokonca ešte aj položiť otázku. A vtedy sa mi aktivuje v pravom paneli Copilot, priamo v okne OneDrive mám Copilot a môžem s ním ďalej komunikovať. Vidíte, že tu sú tie vygenerované otázky a keď chcem položiť otázku, tak sa spýtam, čo je hydrostatický tlak. A pošlem mu tú otázku a viem priamo vo OneDrive si chatovať s Copilotom bez toho, aby som si musela otvárať nejaké ďalšie okná a hocičo iné. Takže to bola funkcionalita Copilot, položenie otázok a respektíve vygenerovanie otázok a položenie otázok. Takže to máme tuto vpravo. Vidíte, že trošku mi so vzorcom má problém, hej, lebo tam je pravdepodobne vzorec použitý na také, s tým špeciálnym, asi latex sa volá to písmo, tak preto to nešlo. To položiť otázku je vlastne to isté, ako sme tam mali pri tých vygenerovaných najčastejších otázkach. Takže ak by ste chceli
konverzovať s Copilotom priamo k tomu dokumentu, tak cez ikonu Copilot položiť otázku. No ale zaujímavé je, že viete si vytvoriť aj vlastného agenta s využitím tohto konkrétneho dokumentu. A to vás povzbudzujem k tomu, že ak takú licenciu máte, skúste si vytvoriť vlastného agenta so zdrojom, s týmto dokumentom. Je to veľmi, veľmi zaujímavé, tak odporúčam. Skúšala som a bolo to naozaj, že super, lebo som mu obmedzila vedomosti len na tento dokument, len na ten jeden dokument. A ak máte napríklad PDF knihu, čo mám tu napríklad, že metakognícia PDF-ko a chcela by som si urobiť agenta len na metakogníciu, tak poviem, že tu je agent na základe obsahu jedného PDF-ka a chcem vlastne si s tebou písať len a čerpať informácie len z toho PDF-ka. A toto je super mega pomoc, lebo pri Copilot chat agentoch sme nevedeli obmedziť ako keby vedomosti toho agenta na dokumenty. Pri platenej licencii, tej premium, to môžete urobiť, že agentovi obmedzíte vedomosti len na konkrétne dokumenty, ktoré mu tam zadáte. Tak to je veľmi také užitočné. Dobre, takže toto sú také veci a jedna z pripravovaných funkcionalít, ktorú ja som ešte nenašla, sú audio prehľady dokumentov. Respektíve ja ju mám k dispozícii, ale v rámci svojho pracovného účtu, tak možno, že ešte táto funkcionalita bola najprv dávaná do komerčných Microsoft 365 prostredí a potom príde aj do školských, ale že vy viete si potom nechať urobiť audio sumár dokumentu a je v slovenčine. Tak ja možno, že skúsim, ale toto najprv u seba si otvoriť nejaký vhodný dokument z môjho pracovného prostredia. Ak mi dáte chvíľku, že by som vám to možno aj takto ukázala, lebo naozaj funguje to v slovenčine, to veľmi, veľmi zaujímavé. Takže nájdem si nejaký Word. Dobre, a povedzme, že by to bol Copilot chat príručka, prekvapivo. Dobre, tak vám to takto len dáme krátky náhľad. Čiže keď máme Copilot chat príručka pre učiteľov, mám tu Copilot a viem vytvoriť zvukový prehľad. Hej. Vytvoriť zvukový prehľad a o chvíľku sa spustí prehrávač zvuku. Tuto. Je ten dokument väčší, tak možno, že chvíľku dlhšie to bude generovať, ale pevne verím, že potom sa nám to spustí. Ja zatiaľ pôjdem k ďalším veciam, lebo niektoré veci naozaj takto dlhšie pri tých hlavných zvukových... Dobrý deň, dnes vám prinášam podrobný audiosúhrn príručky, ktorá je určená pre učiteľov na Slovensku a zameriava sa na inovácie a praktické využitie umelou inteligenciou poháňaného nástroja Microsoft 365 Copilot chat v školskom prostredí. No a to je vlastne zvukové zhrnutie našej príručky, ktorú sme pre vás urobili a ktorú si môžete stiahnuť ako PDF a nechať si ju rovnako takto zhrnúť. Tak to je OneDrive. Potom poďme na funkcionalitu Forms, pretože súčasťou Microsoft 365 prostredia je aj aplikácia Forms. Vo Formse, ak máte tú platenú premium verziu, viete vytvárať nové testy a kvízy aj s Copilotom. Tak povedzme, že by som chcela urobiť test, tam je nový kvíz. A hneď, čo prvé sa mi otvorí, pozrite sa, takéto okno, vytvoriť koncept s funkciou Copilot. Opäť, máte to len, ak máte zakúpenú licenciu, tú premium. Súčasťou Copilot Chat to nie je. A dobre, ja si poviem, že OK, ja mám vo svojom OneDrive niekde pracovný list alebo učebný materiál, hustota kvapalín a plynov a poviem, že vytvor kvíz z tohto dokumentu. Veľmi jednoducho. A vedela by som ešte doplniť viac informácií, ale teraz len takto a pošlem mu to. Čiže Copilot opäť zanalizuje to, čo som mu tam dala ako prílohu, ten učebný list
Ja ho používam pravidelne na tých webinároch, ktoré vám ukazujem. Veľmi taký učebný materiál na vyučovanie hustoty kvapalina plynov alebo podobných a rozdielných vlastností kvapalina plynov. A všimnite si, na základe toho dokumentu, ktorú som ja tam zadala, Forms generuje test. Nepoužíva žiadne online zdroje, používa ten dokument, ktorý som mu ja poslala. Ja zatiaľ teraz nechám ponechať, keby sa mi niečo nepáčilo, môžem mu to samozrejme ešte nechať doladiť, ale ja to teraz dám, že ponechať, aby ste videli, že na prvú dobrú urobil to takýto test a ja vám môžem aj poslať ho na vyplnenie, čiže pošlem vám, aby ste si ho mohli preklikať. Dobre. Je nastavený, že hoci kto sa vie k nemu dostať. Takže pokojne si kliknete aj vy teraz. A toto je celý kvíz, ktorý pripravil Copilot Chat na základe môjho dokumentu a nejakým spôsobom ho obodoval. Čiže máme tu nejakú otázku, ako vypočítaš hustotu kvapaliny a očakáva nejakú odpoveď a má zadefinované správne odpovede. A keďže tam je aj zadefinovaná správna odpoveď, tak sa to automaticky vyhodnotí. A všimnite si, že je tu ešte pridané aj takáto čiapka s hviezdičkami, čo je vysvetlenie, akým spôsobom sa vypočítava hustota kvapaliny. Ďalej máme otázku, že 4 možnosti, z toho jedna je správna, aj je vybraná, že ktorá je správna. Opäť vysvetlenie odpovede k tomu bolo automaticky pridané. Aká je hustota vody v jednotkách gramov na centimetr kubický? Správna odpoveď číslo 1 a zase vysvetlenie odpovede. A tak ďalej a tak ďalej. Veď prejdete si, pokojne keď chcete, aj si vyplňte. Čo je úžasné, že keď žiak odošle formulár, tak jemu sa tieto vysvetlivky zobrazia. Čiže keď ja by som teraz nasimulovala odpovedanie tohto formulára, ktorý som vám zaslala, a teraz dáme, že m/v, nech máme niečo správne, toto zvyšok, a tu dáme ešte jednotku a zvyšok úplne, že natypujem nejako. Tu dám, že neviem, tu dám, že vyberiem niečo, toto nechám prázdne, lebo zvyšok neviem a dám odoslať. A ja si viem dať zobraziť výsledky. V tomto momente hneď vidím, koľko bodov som získala, ktoré odpovede boli správne a viem aj vysvetlenie si rozkliknúť a ktoré odpovede som mala nesprávne a viem odpovede si rozkliknúť, teda že vysvetlenie, že prečo som odpovedala nesprávne, ale tá odpoveď je stále tá istá. Hej, ona sa neprispôsobuje používateľovi. Takže všimnite si, že na základe jedného Wordu, môjho učebného materiálu, ktorý som mala, sa vygeneroval akože celkom dobrý, celkom schopný, použiteľný test. Ale opäť, toto je súčasťou plátenej licencie. Či môže vo Forms vytvoriť aj 30-otázkový test? Keď by som mu to niekde do začiatku dala, že vytvor 30-otázkový text, tak si verím tomu, že by si s tým poradil. Alebo viem, teraz tuto máme nejaké 2 formuláre a rozumiem a poviem mu, že vizuálnu tému podpora odpovedí a dám, že znova vygeneruj. Niekde na začiatku asi by som mu mala zadať, že chcem 30 otázok. Hej. Čiže takto. Generovanie. No už prišli tu aj nejaké odpovede, tak ste skúšali výborne. A to vlastne bola tá moja odpoveď. Zvýšenie počtu odpovedí pomocou Copilotu, hej, že chcete akože ešte motivovať študentov, aby kvíz vyplnili, tak ešte viete takto rozposlať pripomienku cez Copilota. Dobre, takže toľko krátko Forms, aby sme vedeli aj nejaké ďalšie, ale pevne verím, že keby ste mu napísali do inštrukcií, že chcete mať 30 otázok, tak on tých 30 otázok vygeneruje. Pevne verím. Ideme k zaujímavým veciam v Teams. Ja viem, že už vďaka, že nemáme tú pandémiu žiadnu a že môžeme byť priamo v školách, ale zaujímavé funkcionality prichádzajú v rámci Teams
že vy máte už funkcia audio prehľadu, ale zatiaľ v angličtine, OK, tak super, že tam je a vidíte, že už sa pracuje aj na slovenčine. No, v rámci platenej licencie Teamsu existuje jedna zaujímavá vec. Ja teraz dám naše okno tejto schôdze, pretože si všimnite, že ja mám priamo do schôdze Copilot integrovaný. Ja by som si s ním mohla počas nášho webinára nejakým spôsobom chatovať, tým, že vlastne to nahrávame, robí sa prepis, môžem sa ho spýtať, o čo som teraz na tomto webinári, o čo som prišla, alebo že prídem neskôr na schôdzu a prišla, čo sa preberalo. Hej, alebo tam bola aj také, že zrekapitulujem doterajší priebeh schôdze. A tým, že sa to nahráva, tým, že sa robí z toho prepis, tak teraz tu vidím, že čo sa preberalo. Rozdiel medzi Copilot Basic a Premium, ukážky vo funkcionalite OneDrive. Zatiaľ sme mali Forms a to je zatiaľ všetko, čo sme prešli. A veľmi užitočné, pretože keď potrebujete, tak akože neskôr ste prišli, tak si to dáte takto zhrnúť. Ale zaujímavejšia funkcionalita je, že tuto v časti ďalšie sa nachádza funkcia jazyk a reč. No my máme, že zobraziť živé titulky, to už je dlhšie. Čiže keď niekto by potreboval živé titulky, automaticky robené, to je ten transkript, plus keby niekto si chcel ten text prekladať do iného jazyka, to už dlhšie je, že hovorený jazyk je slovenčina a preložím to do jazyka angličtina. V tomto momente to, čo ja rozprávam v slovenčine, sa prekladá do anglických tituliek. No ale nezostaneme len pri titulkách, lebo samozrejme umelá inteligencia je úžasná, lebo dá sa zapnúť prekladač. Ja zapnem prekladač iba pre mňa, neviem zapnúť prekladač pre vás na diaľku. Možno niekto budete mať tiež prekladač, možno si zapnúť. Ale tým, že zdieľam s vami aj zvuk, tak mal by vám ísť aj potom preklad simultánny, že by ste ho mali aj počuť. Tak mi len do chatu napíšte, či naozaj jeho počuť. Ja si dám teda chat zobraziť, aby som videla. A spustím ten prekladač pre mňa, lebo mám tu platenú licenciu. A poviem si, že ja teda rozprávam v slovenčine a niekde tam mám nastavené, že sa bude tlmočiť do jazyka angličtina. Takže o chvíľu ide. Len treba dať tomu čas, pretože keď vy uvidíte v ľavom hornom rohu, že sa ide pri... že to pracuje a tým pádom, keď sa nechcete prekrikovať, musíte dať mu priestor. Úplne je to úžasné, lebo ste prekladaní do angličtiny. A ja vidím, že to je aj pre vás, že sa nejakým spôsobom aj vám to zaplo. A vieme nastaviť ešte aj iný jazyk, avšak sú tam veľké jazyky. Takže napríklad taliančina v mojom simulovanom hlase by mohla vyzerať takto. Asi musím dlhšie rozprávať, aby to išlo do tej taliančiny. Alebo už úplne, že teda čínsky, môžeme vyskúšať aj čínštinu a budem rozprávať teraz chvíľočku po slovensky, aby sme mali preklad do čínštiny. Dobre. A ja to teraz vypnem pre všetkých, ale kto máte licenciu Microsoft 365 Premium,
tak viete si to zapnúť kedykoľvek a dokonca ja aj uvidím, že niekto si toho tlmočníka zapol, lebo mne sa v ľavom hornom rohu zobrazí, že tlmočí sa pre ostatných. Že síce pre mňa sa netlmočí, ale že pre ostatných sa tlmočí. Tak neviem, či bolo počuť ten preklad, ale pevne verím, že asi áno, lebo mám zazdielaný zvuk. Len mi prosím do chatu potvrďte, či ste... A nebolo počuť? Ani ten môj zazdielaný zvuk? Aha, OK, tak to je trošku škoda, lebo som mala tak nastavené, že aby bolo počuť zvuk, nevadí. Tak možno bude na nahrávke, uvidíme, možno nie. Ak máte niekto zo svojich kolegov možnosť si zapnúť túto funkcionalitu, tak poexperimentujte v práci s kolegami, ak niekto takú licenciu má, lebo naozaj to tlmočenie je veľmi, veľmi zaujímavé. K schôdzam ešte taká zaujímavá vec. Keď nahrávate, napríklad ako my nahrávame webináre, toto je minulotýždňový webinár, tak si viete dať rekapituláciu nahrávky aj tej schôdze, ktorá prebehla. A v pravej časti môžete si všimnúť, že okrem poznámok, ktoré my sme si nerobili počas webinára, máme aj možnosť súhrn AI. A všimte si, že je to presne aj nakapitulované, tak ako som ukazovala s tým naším YouTube, čiže aj tu v rámci súhrnu AI si viete pozrieť a dať časovú pečiatku a spustí sa vám tá schôdza v tej časti, len stačí ťuknúť na play. Zaujímavá vec je, že vlastný súhrn, to si viete vytvoriť také akože šablónu, kde sa vám sprístupní takýto váš súhrn. Je to veľmi užitočné, keď niekto robí také akože zápisy z porád, ktoré sú nahrávané. A ono to celé pracuje samozrejme s prepisom. Čiže vidíte, že tuto je kompletne prepísaný text môjho webinára z minulého týždňa. Ak ja by som chcela si četovať s Copilotom o tom, že čo bolo minulý týždeň na webinári, ťuknem si na ikonku Copilot a viem sa s ním rozprávať. Ja spýtam sa, že čo sa preberalo, urob mi rekapituláciu tejto schôdze a že za čo som zodpovedná, toto úplne tak neplatí, ale naozaj, že urobí mi sumár tejto schôdze. A teda nie len v chatovej podobe, ale existuje možnosť aj zvukovej rekapitulácie Teamsovej schôdze. A ja to tu mám zatiaľ iba v angličtine, tak skúsim vám to pustiť a opäť napíšte mi do chatu, či toto budete počuť. Hi Zuzana, today is Wednesday, May 27th, 2026. We're diving into the Microsoft 365 Copilot Chat Academia session focused on fresh updates in the Learning module for schools. Super, tak toto super počujete, ale vidíte, že tento sumár, že ja si viem dať urobiť ako keby sumár webinára v hlasovej podobe, ale iba v angličtine. Ako mne to nevadí, lebo však v poriadku. A čo je super, že mne často som využívala, že keď som potrebovala dobehnúť nejaký meeting a cestovala som napríklad autom, tak som si cez ikonu tohto mobilu vedela poslať túto nahrávku a vypočuť si to v mobile. Čiže stačilo mi len ako keby naskenovať ten QR kód, spustí sa mi zvuková rekapitulácia v Teams. Hi Zuzana, today is Wednesday, May 27th, 2026. We're diving into the... Takže na mobile dala som to k mikrofónu, dúfam, že aj z toho mobilu to bolo počuť, to bolo to isté, len som si to ako keby takto poslala do mobilu a viem si to pustiť ako podcast v aute. Dobre, takže aj takéto zaujímavé, pokiaľ sa zúčastňujete rôznych webinárov a vám sprístupnia takúto nahrávku, tak je to veľmi, veľmi užitočné a prínosné. Je tam potrebný prepis. Hej, lebo Microsoft Teams, on nepracuje s tou nahrávkou ako so zvukovou stopou, on pracuje s tým transcribom, s tým textom, ktorý bol prepísaný z toho, čo vlastne ten prezentujúci rozprával. Takže toto je veľmi také
dôležité ako keby uchopiť. Dobre, aby sme mali takú možnosť pre Teams, musí byť schôdzka nastavené. Keď sledujem anglické webináre a hovoria veľmi rýchlo, chcem si to takto pomôcť a nedá sa. Niekedy, áno, záleží, akým spôsobom sú tie schôdze nastavené. Môžem opäť presunúť schôdzu, čiže tu sú také, že ovládacie prvky a vlastník tejto schôdze ako ja má tu ďalšie možnosti. A niečo je tuto v časti záznam a prepis, čiže automatické zaznamenanie, prepis to je vypnuté, to je len, že sa automaticky začne prepisovať tá schôdza, ale potom túto, že Copilot a iná umelá inteligencie mám počas a po schôdzi. Lenže je možné, že vidíte, ako ja tu mám, že táto možnosť je zamknutá správcom, že máte nastavené nejaké obmedzenie, že napríklad neviete si četovať s Copilotom z nášho webinára, lebo ten náš webinár je uložený na našom Microsoft 365 prostredí s nejakými bezpečnostnými nastaveniami. Takže nutne nemusí to znamenať, že keď niekde som bola na webinári, takže mám automatický prístup k aj prepisu a všetkým týmto veciam. Takže ešte stále je tam také obmedzenie, že kde sa tá nahrávka nachádza, v ktorom Microsoft 365 prostredí. Čiže keď to bude nahrávať váš kolega z vašej školy, to bude praktickejšie, ale keď to je z iného prostredia, tak tam to nemusí úplne tak bezproblémovo fungovať. Dobre, poďme teraz naspäť ku Copilotu na úvodnú obrazovku, pretože existuje niečo ako knižnica promptov, teda Copilot Prompt Galéria. A ako sa k nej dostanete? Na tejto úvodnej obrazovke boli predtým také dláždice tuto dole pod četovacím oknom, to zmizlo, ale nachádzajú sa tu takéto možnosti, že súbory, e-maily, ľudia schôdze, hej. A keď si tu kneme na 3 bodky, tak sa dostaneme do celej galérie príkazov Copilota, ktoré si viete nejakým spôsobom filtrovať podľa toho, čo chcete robiť, alebo podľa oblasti, alebo podľa nejakého agenta Copilota, ktorého možno máte vytvoreného. Napríklad ja tu mám, že agent na ŠVP, alebo Microsoft 365 admin agent. No a tuto sú rôzne predpripravené prompty, ktorými sa môžete inšpirovať a vyskúšať si ich. Zároveň, keď vy vytvoríte nejaký prompt, napríklad ja by som tuto prišla, že týždenné pondelkové zhrnutie, tak ja mám tuto napísaný prompt. Priprav mi prompt, ktorý ti zadám vždy v pondelok, aby si mi urobil briefing na meetingy každý týždeň podľa toho, čo sme sa rozprávali v tejto konverzácii. A mne pripravil Copilot takýto pondelkový prompt, ktorý som si spustila raz u seba a následne som si ho uložila. Všimnite si, že v pravom hornom rohu je tam taká záložka, teraz je zafarbená, čiže to znamená, že je uložená. Mne dáva možnosť to oduložiť. A potom druhá možnosť je, že naplánovať túto výzvu. Vysvetlím. Že najprv tie uložené. Keď som si uložila takto prompt, ktorý často používam, tak on sa mi v tejto galérii príkazov dá do tejto časti vaše príkazy. Čiže priprav mi pondelkový briefing na stretnutie a tak ďalej. To je prompt, ktorý napríklad často používam, ale nepravidelne. Tak som si ho uložila a teraz ho chcem spustiť, tak som len na to ťukla a viem ho spustiť. Ale keďže toto je prompt, že priprav mi pondelkový briefing na stretnutie na tento týždeň, prípadne nasledujúci, tak ja som si spravila takú vec, že na úvodnej obrazovke vpravo hore sú 3 bodky a tu sú také niečo ako plánované príkazy. A vy si viete naplánovať, že každý pondelok, upraviť plán, ja dám teraz, že mám tu príkaz, ktorý sa bude spúšťať a že budem ho opakovať, že začal 28.5., a to je na zajtra naplánované, čiže najskôr zajtra, a bude sa púšťať každý týždeň v pondelok. Vidíte, že tuto je zapnutý pondelok. A mohla by som dať aj, že stredu, ale v tomto prípade to nedáva zmysel. A bude sa spúšťať každý týždeň v pondelok tento prompt vyššie až do konca júna. A ešte mi to pošle aj e-mail, keď sú odpovede
pripravené. A všimnite si, že medzi mojimi poslednými chatmi bol automaticky 14. mája vypublikovaný tento prompt, kde mám informáciu, že nenašla som žiadne stretnutia v tvojom kalendári a tak ďalej a tak ďalej. Ak by tam nejaké boli, tak mi urobí takú prípravu na stretnutia na nasledujúci týždeň. Takže galéria promptov, vaše uložené prompty, ktoré používate často, ale nepravidelne, a potom naplánované prompty, plánované príkazy, ktoré si viete naplánovať, že sa vám v nejakých pravidelných intervaloch, ja to mám naplánované, že každý pondelok ráno o 6:00 sa pošle tento prompt a urobí sa mi ako keby súhrn, príprava na meetingy, ktoré mám v kalendári naplánované na najbližší týždeň. Takže plánované príkazy a galéria promptov. Máme nejakých posledných 5 minút a ideme k tým zaujímavým ďalším veciam. Sú Copilot Notebooks. Copilot zošity sú veľmi zaujímavá funkcionalita, ktorá je teda v tej platenej premium licencii Copilota. A ja vám teraz skúsim pustiť. Čiže keď som v prostredí Copilot, v ľavom menu si všimnite, že okrem teda nejaké vytvárania nejakých agentov, tu mám aj tieto zápisníky, Copilot Notebooks. A ja som si vytvorila takýto zápisník na predmet z fyziky, hustota kvapalín. Teraz, keď si na to kliknem, si všimnete, že prvé, čo sa mi zobrazí overview, takzvaný prehľad, čo všetko v tomto zošite mám a vygeneruje sa vždy, keď ho spúšťam, respektíve vždy sa aktualizuje, keď niečomu nové dodám a mám súhrn všetkých dokumentov, ktoré tam mám, hustota a správanie sa tekutín, kľúčové prehľady, stlačiteľnosť aj s odkazmi na zdroje, že toto čerpé z dokumentu 1 hustota kvapalín a z dokumentu 3 Archimedov zákon tercia. Vidíte, že mám tu 5 referenčných dokumentov, 5 mojich materiálov z Wordu a ja som dala aj cez Quick Create urobiť takéto, že audio overview, čiže prehľad, audio prehľad, ktorý sa vie vygenerovať v slovenčine, buď ako dialóg Lukáša a Viktórie, alebo len hovorený komentár jednej osoby, buď taký neformálny a vieme urobiť stredný, kratší a dlhý. A ešte mu viem tam doplniť, že zameraj sa na vysvetlenie Archimedovho zákona. Dobre, a dám generovať zvuk. Ono toto chvíľku bude trvať, v dolnej časti obrazovky môžete vidieť, že môže to trvať až nejaké 2 minúty. V tomto momente on prechádza dokumenty, ktoré som mu zadala, žiaden internet, iba to, čo je súčasťou Copilot Notebooku alebo tohto zápisníka a na základe tohto materiálu so zameraním, keďže som si vyžiadala Archimedov zákon, tak mi urobí v slovenčine v neformálnom rozhovore 2 ľudí, Lukáša a Viktórie, ako keby taký podcast. Takže je to tu, je to súčasťou Microsoft 365 Copilot, ale premium licencie, ako dnes všetky funkcionality, ktoré vám ukazujem. Kým generuje audio prehľad alebo takýto podcast, tak v pravej časti obrazovky vidíte, že stále mám sprístupnený chat, čiže ja si viem s Copilotom písať ohľadom materiálov, ktoré sú iba tu v tomto zošite, žiadne extra ďalšie doplnené. A čo je pridanou hodnotou celého tohto zošita? V pravom hornom rohu uvidíte, že tento zošit je zdieľaný s ľuďmi. A toto je super mega výhoda, že ja viem zdieľať zošit aj s kolegami a spoločne si vieme robiť takéto poznámky prípravy, ale podmienkou je, že tí ľudia musia mať tiež plateného Copilota. Pokiaľ máte len Copilota Chat, ktorý je súčasťou Microsoft 365 a 3 licencie, tak nebudete mať prístup k zošitu, aj keby vám to zdieľal niekto s premium licenciou. Žiaľ je to takto nastavené, že ako keby obe strany musia mať tú premium licenciu.
Ale spolupráca na tomto zošite je úplne niečo, čo mi chýbalo napríklad pri tom čete a vedeli sme to využívať len v rámci pages alebo stránok. Všimnite, už mám vygenerovaný audio prehľad, tak skúsim vám to pustiť. Ahojte, vítajte pri dnešnom prehľade o tom, prečo niečo vo vode pláva. Niečo sa vznáša a niečo ide rovno ku dnu. A hlavne sa dnes budeme točiť okolo Archimedovho zákona, lebo presne ten spája objem, hustotu a vztlak do jednej celkom elegantnej myšlienky. Vychádzame z viacerých školských dokumentov pre 6. ročník. Jedni riešia meranie objemu kvapalín a vlastnosti kvapalín a plynov, ďalšie určovanie hustoty, objem vytlačenej vody a potom aj mechaniku kvapalín a plynov. Dúfam, že ste tento zvuk počuli, že bolo tento podcast počuť. Ja som sa tak zabudla na začiatku. Dobre, super, počuli, ďakujem. Takže takýto audio prehľad, síce strojový, hej, ale len z tých materiálov, ktoré tu máte priložené a ktoré sme tam zadali a hlavne, že to vieme na tom spolupracovať aj kolegovia. Okrem toho overview stránky, ktorú stále tu mám zapnutú, my vieme si vytvoriť aj spoločné poznámky. Napríklad tuto mám teraz takúto poznámku, že bez názvu, kde ja som začala niečo písať, hej, nejaké moje poznámky. A keby som tam mala aj prístup kolegov, tak spoločne si tvoríme Archimedov zákon, nazvem stranu a už vieme si vytvárať spoločné poznámky, napríklad, že poskytni podrobné vysvetlenie témy a dáme, že Archimedov zákon, početujeme si s ním vpravo, podľa toho, akú odpoveď dá, ja si ju viem vložiť do tejto časti na spoločné poznámky, spoločné stránky a tých stránok tam vieme mať niekoľko. Hej, ďalšiu stránku môžeme vytvoriť nová stránka. Zase by som ju mala nejako pomenovať. Strana 2. Hej. A vieme mať takéto spoločné poznámky v zošite, keďže je zdieľaný aj s ďalšími ľuďmi. Samozrejme, zošit nemusíte zdieľať. Hej, môžete ho mať len pre seba. Ale je to super, keď máme možnosť aj takýto zošit spoločne tvoriť so svojimi kolegami, prípadne keby aj žiaci mali takéto licencie, čo ale stojíme reálne na zemi zatiaľ, tak zatiaľ učitelia, keď máte niektorý z vás licenciu, tak viete to takto využiť a tvoriť takéto spoločné aj individuálne poznámky. No a posledné dve veci, čo som vám chcela ukázať, sú dvaja špeciálni agenti, ktorí sú dostupní len v Copilote Platinum, teda tom Premium, Microsoft 365 Copilot Premium. A to je vyhľadávač, alebo v angličtine nájdete aj Researcher, alebo ešte je tam aj analytik, čiže analyst, tuším, že to je v angličtine. Ja tohto analytika používam menej, pretože úplne nepoužívam datovú analýzu a nerobím nejakú predikciu dát. To skôr ako moji kolegovia, ktorí sa zaoberajú číslami. Ale čo aktívne používam, je naozaj vyhľadávač, ktorý robí také, že komplexné úlohy na viacero krokov. A keď som si potrebovala pomôcť nejakou stratégiou alebo s vymýšľaním nejakých dlhších textov, tak práve tento vyhľadávač bolo to, čo ja som naozaj aktívne použila. Čiže viete tu využiť nejaké predpripravené prompty, ale ja vám ukážem to, čo som si dala už dávnejšie vygenerovať, že aktivity pre správcov v školách na Slovensku, čo bol naozaj akože jednoduchý prompt na začiatku, pomôž mi vymyslieť, toto to mám, pripravujem stratégiu práce s IT správcami na škole na Slovensku, prosím navrhni mi, aké aktivity by správcovia privítali, na čo by som sa mala zamerať. A teraz tuto on mi dal, že aby som vedel lepšie pochopiť tvoju otázku, doplň mi. A teraz všimnite si, to posuniem úplne na začiatok. Hej. Ja som mu zadala, že navrhni aktivity podľa svojho uváženia. Pozrite sa, tuto bolo uvažovanie dokončené v 51 krokoch. Hej? Čiže on pozeral sa na kontext roku 25, identifikoval súčasné trendy, zameriaval sa na relevantné informácie, akože niekoľko podrobných krokov, ktoré on urobil na to, aby začal mi tuto vypisovať
inšpiráciu na stratégiu práce s IT správcami v školách na Slovensku. Aj s odkazmi na webové stránky, odkiaľ čerpal informácie. S nejakými jednoduchými infografikami, prehľadnými, ale všimnite si, že ja budem scrollovať alebo posúvať kolieskom myši, že ten text, ktorý to vygenerovalo aj s nejakým kódom, hej, že to je ako naozaj rozsiahlý materiál a priznám sa, že ja používam tohto researchera alebo tohto vyhľadávača, pretože keď mu zadám dobrý prompt, keď mu obmedzím vedomosti na nejaké materiály, ktoré mám, tak on mi naozaj vie vygenerovať veľmi, veľmi podrobné, a či v slovenčine alebo v angličtine, informácie a ja to takto aktívne používam pri nejakých textoch. Samozrejme, nestalo sa mi ani raz, že by výsledok z tohto researchera som len zobrala a skopírovala. Vždy som to prechádzala, vždy som si to prečítala, či naozaj to dáva zmysel. A vždy som niečo málo upravila, lebo na základe toho, že ako veľmi mu dáte kvalitný prompt na začiatku, ale ani tu netreba veľmi kvalitný prompt, lebo on prejde tým, že je to naozaj že vyhľadávač, ten výskumník skôr by sa možno hodilo ako researcher, tak on ide naozaj že do hĺbky. A vy viete si potom to, čo vygeneroval, poslať do Wordu, ale dokonca ešte vytvoriť z toho aj informačnú grafiku, ktorá sa začne generovať. Vyhľadávač ale je model, alebo používa tie najsilnejšie modely a tu treba počítať s tým, že to bude dlhšie trvať. Niekedy ono aj upozorňuje na to, že pokojne odiďte, choďte si robiť ďalšie iné veci, on dobehne a tým, že ja mám napríklad aj Microsoft 365 Copilot aplikáciu na mobile, tak mi príde upozornenie, že researcher dokončil svoje hľadanie a máš, Zuzka, odpoveď v Copilotovi. Tuto robí infografiku, on ju robí normálne, že v HTML kóde. Čiže on mne teraz buduje webovú stránku v HTML-ku na moju tému. Brutálne. Správcovia sa teraz potešili. Uvidím, že čo to vydá, že by som si to potom pozrela ako hotovú stránku. No a to už teraz dokáže Microsoft 365 Copilot v premium licencii platenej. Takže kým toto dobehne a dogeneruje, ja by som sa vám chcela takto na záver poďakovať za to, že ste naozaj boli s nami na týchto webinároch. Dúfam, že boli pre vás prínosné. Naozaj 16 webinárov bolo s licenciou Microsoft 365 A3 a Copilot Chat, ku ktorej máte prístup všetci pedagogickí zamestnanci s úväzkom 50 a viac percent. Máte nárok na túto licenciu z programu DigiEdu. Pýtajte si od správcov túto licenciu, aby ste to dostali, lebo sme vám ukazovali 16 hodín vzdelávania, ako môžete tento Copilot Chat využívať v škole. Dnešný webinár bol taký špeciálny, teda s tými platenými funkciami, ale verím, že to bolo pre vás prínosné a som naozaj hrdá na svojich kolegov, že sme postupne za tieto 2-3 mesiace vybudovali takýto ucelený 17-hodinový kurz pre učiteľov na Slovensku. Chcem sa poďakovať aj dámam z Nivamu, ktoré obohatili niektoré témy týchto webinárov. Chcem sa poďakovať Tomášom, dvom mojim kolegom Hubinovi a Bujňákovi, že pomáhali mi aj s procesovaním týchto webinárov. No a dnešný webinár je ten posledný. Záznamy z webinárov, ako kolega už posielal do chatu, Tomáš, všetky webináre, ale že všetky webináre sú dostupné na našom YouTube kanáli, takže stačí, keď pôjdete na YouTube, dáte si vyhľadať Arikoma, určite nájdete, alebo keď si dáte Arikoma Copilot, tak to bude ešte lepšie, určite nájdete to tam a všetky webináre, aj kolega teraz poslal to do chatu, ale stačí naozaj, že pôjdete na YouTube, dáte Arikoma Copilot a nájdete tam všetky naše webináre, ktoré sú zverejnené. Keďže to nedieje sa automaticky, Copilot Arikoma, keďže sa to nedieje automaticky, tak nie sú za tým žiadne stroje, ktoré by nám publikovali webináre hneď.
Sú za tým naozaj ľudia. Tomáš Hubina, ktorý teraz po webinári urobí kapitoly a posielame to našim kolegom, ktorí publikujú to na YouTube. Takže o niekoľko možno dní bude to k dispozícii. Tuto všimnite si, celá Microsoft 365 Copilot Chat Akadémia pre všetkých ľudí na celom svete, ktorí rozumejú slovenčine, k dispozícii zadarmo. Príjemné popoludne všetkým prajem. Snažím sa to zastaviť. To trvalo, kým sa spustilo nahrávanie. Dobre. A pozrite sa, hotová webová stránka, školský IT správca ako pilier digitálneho vzdelávania, stratégia pre slovenské školy, hotový HTML dokument, ktorý viem zobrať, použiť a mať. Ďakujem všetkým. Prajem vám príjemné popoludnie ešte a verím, že sa vidíme pri nejakých ďalších ešte spoločných aktivitách. Možno s niektorými z vás aj na konferencii EduHub budúci týždeň. Ďakujeme vám veľmi pekne.